Tri krásky Frederika, Alica a Natália postupne odídu reprezentovať našu krajinu na svetové súťaže Miss. Včera sa predviedli, ako sú pripravené. Sú pripravené. Po oddychu v Jordánsku sa tieto tri krásky akčne vrhli na prípravy pred svetovými súťažami. Všetky absolvovali intenzívne jazykové kurzy, makali na svojich postavičkách, vzdelávali sa, pracovali na svojich sociálnych sieťach a zháňali si garderóbu. Už zajtra prvá z nich odlieta do Japonska. Ešte to ma nemôžem uveriť, tak snáď tomu uverím, keď budem v tom Japonsku. Alica sa na pobyt v krajine zapadajúceho slnka svedomito pripravila. Som si najprv začala študovať tú japonskú kultúru, aby som vedela nejaké pravidlá, čo a ako, aké oblečenie majú radi. Podľa toho som vlastne nejako si vytvárala ten môj šatník. A navyše, ona ako študentka logopédie by rada aj túto oblasť trošku spropagovala na súťaži Miss International. Ako druhá odcestuje Slovensko reprezentovať Natália na Miss Supranational. Ja odchádzam 18. novembra, takže už sa mi to tak kráti. Stres už prichádza, ale sa teším. Bodaj by nie, veď práve z tejto svetovej súťaže priniesla domov korunku kráľovnej Petra Denková, ktorá sa podobne ako Natália venovala modelingu. Čo viem od predchádzajúcich finalistiek a víťaziek, tak viem, že je to dosť tanečné, takže trošku sa asi aj zapotíme a bude to asi taká show, takže dúfam, že to ľudí bude baviť a nás takisto. Nože, baviť sa hádam bude aj víťazkami Slovensko Frederika Kurtulíková, na ktorú čaká finále Miss World v Londýne. Už som celkom pripravená, ale ešte kopec vecí, ktoré musím doklepať a podohľadávať, ešte nejaké šaty a ešte talent si nacvičiť. Ešte je čo robiť. Frederika sa rozhodla pre hru na klavír a svetovému publiku plánuje zahrať niečo z klasickej tvorby. Mám svoje dve, len chcela by som sa naučiť novú, takže keď stíham, tak tú, keď nie, tak takú, ktorú už viem z minulosti. Nový riaditeľ súťaže Miss je na dievčatá pyšný a dokonca zvažuje aj vycestovať za nimi na finálové večery. Samozrejme sú veľmi dobre vyzbrojené, veľmi dobre pripravené, majú vynikajúcu jazykovú prípravu, pekné prezentovanie, takže my im veríme, že sa dostanú čo najvyššie. Alexandra Pavlovičinková, televízia JOJ. Touto reportážou sa dnes Topstar končí, ale ja sa na vás teším opäť zajtra. Dovidenia.